Najťažšiu tohto sezónu prehru zaznamenali naši futbalisti proti Trnave, ktorej podľahli 7-0. Znie to priam až neuveriteľne, ale rehabilitácia s verencom trénera Slováka vyšla. A to aj v čase streleckej a výsledkovej krízy. Nebol to 1. aprílový žart, ale dokonalé 1. májové prekvapenie. A to pre všetkých, čo sa točia okolo futbalu. V útorok sme nečakane vyhrali 1-0, keď základom nášho triumfu bola pozorná defenzíva a spoľahlivý brankár Korček. Hostia síce mali 90-minútovú prevahu, no v prvom dejstve si žiadnu vážnejšiu príležitosť nevytvorili. Hrstka najvernejších videla všetko zaujímavé a podstatné až po zmene strán. V 26. stretnutí sezóny stála pri nás aj pani Šťastená. Najskôr v 46., neskôr v 47. minúte, no Kolár ani Cherednichenko neprepašovali loptu medzi tri žrde. Ako sa to robí, predviedol Turoň, ktorého hlavička po priamom kope Lásku rozhodla o našom víťazstve. Z gólu sme sa radovali po dlhých 585 minútach. Hostia snažiaci sa o vyrovnanie troskotali v efektivite. Na druhej strane nám mohol 3 body v samom závere spečatiť Zajac. Nestalo sa tak, preto sme trpli pri zakončení Lukáša Zolvíka. 20-ročný hráč Trnavy mal vyrovnanie na kopačke, brankár Korček bol však proti. Konfrontácia bánovského futbalu s rezervou Trnavy tak skončila našim víťazstvom 1-0. Nemali sme veľké oči, ale povedal som chalanom, že nemajme niečo za posled, čo stratiť. Proste, ako som hovoril aj minule, tú kvalitu musíme nahradzať bojovnosťou. Čo sa nám, myslím, dnes podarilo, hlavne chcem chlapcov pochváliť za to, že konečne sme dokázali takticky uhrať ten zápas, teda čo sme si povedali v kabine, to aj plnili. Som rád za to, že sme konečne sietili gól, i keď po štandardnej situácii, ale dneska chválim chlapcov hlavne za defenzívnu činnosť. Ja si myslím, že dnes to chalani zahrali skôr srdcom, dali do toho tú bojovnosť a myslím, že si to dnes zaslúžili tie 3 body. Z víťazstva sme sa tešili po 7 prehrách. Nepotešil len výsledok, no aj výkon. Ak budeme podávať takéto výkony, ako sme podali dnes, a hlavne to budeme takticky skladať tie zápasy a budeme možno aj trošku šťastia v defenzíve, tak myslím, že máme šancu niečo uhrať, najmä ak som hovoril s tými supermi zo stredu tabulky a čakajú nás napríklad ešte Prievidza a Topolčany, takže to budú pre nás dôležité zápasy. Ani 2. májový sviatok nezostaneme v našom meste bez futbalu. 8. mája nastúpia zverenci trénera Slováka doma proti Bečku Zlatých Moraviec. 2 dni predtým ešte nastúpia proti Borčiciam.